Bolo to pred Vianocami 2011. Sklady s elektronikou boli prehustené spotrebičmi, ktoré boli zvedavé na svojich nových majiteľov. Ticho! Čo tam vidíte? Netlačte sa. Internet bol zase prehustený klasickými odporúčačmi darčekov. My sme však otočili garde. Dali sme možnosť spotrebičom zo Shopee.sk vybrať si svojich majiteľov podľa toho, ako sa k ním hodia a možno aj šancu zaľúbiť sa na prvý pohľad. Vzniklo tak prvé interaktívne personalizované video, ktoré sa automaticky strihá podľa toho, čo lajkujete na Facebooku. Aha, pozrite, aký je tu fešák. Sympaťák. Volá sa Martin. Typujem, že má asi tak 30 rokov. Spotrebiče vedeli, aké filmy sa vám páčia, čo počúvate, s kým sa kamarátite a sem tam sa vás niečo opýtali. Predčasne tu netancuj. Najprv sa ho spýtajme. A mali svoju osobnosť. Povysávam úplne všetko. Nakoniec si vás jeden spotrebič vybral podľa toho, aký ste na To Facebooku. musí byť osud. Ty budeš môj. Ľúbim ťa. Cmu. Budem navždy sedieť oproti tebe a pozerať sa ti do očí. Darčeky si tak na Facebooku našli vyše 19 000 nových majiteľov. Shopee.sk získalo 12 000 nových fanúšikov a verte či nie, bolo to naozaj osobné. Keď sa do vás zaľúbi foťák zo Shopee.sk, pretože počúvate Guns N' Roses a ste v znamení váh, skrátka to osobné je. No, len sa z toho všetci nezbláznite.